Dobrý deň. Tento týždeň sme si pre naše verné filharmonické publikum pripravili zaujímavý francúzsko-ruský program, zostavený z diel, ktoré sa pomerne zriedka objavujú na koncertnom pódiu. V prvej polovici odznie skladba Morisa Ravela Alborada del Grazioso, čiže v preklade ranná skladba Šašova, ktorú francúzsky impresionista napísal pôvodne pre klavír a potom ju zinštrumentoval pre orchester. Podotýkam, že to je mimoriadne bravúrna inštrumentácia, ktorá kladie na orchester vysoké nároky. Berliozová skladba Harold v Taliansku vznikla na námet básne Childe Haroldová púť od slávneho romantického britského básnika Georgia Byrona. Po pauze zaznejú dve diela Petra Iliča Čajkovského. Najprv bude slávnostný korunovačný pochod a potom kantáta Moskva, ktorú Čajkovský napísal ku korunovácii cára Alexandra III. V roku 1883. Neskôr sa stalo, že sovietská moc zmenila text tejto skladby na výrazne angažovaný a skladba sa uvádzala v trochu deformovanej podobe. My ju teraz uvedieme s pôvodným textom, ktorý velebí cára. Dirigentom koncertu je náš pravidelný host Leoš Svárovský, solistkou mladá a atraktívna česká violistka Jitka Hosprová. Srdečne pozývame na koncert tento týždeň.